rozumiem, čo tým myslel, ale tak to je znovu proste ten problém, ktorý máme v diskurze o pacientoch, ktorí prechádzajú rakovinou, že my si myslíme, že oni sú takí a musíme okolo nich v rukavičkách. Nie, proste oni majú rakovinu, halo, WTF, že my sa tu bavíme o niečom, keď máš ty alergiu, aj rozumiem, že to nedá proste porovnávať, ale ak niečo onkologických pacientov, nebudem hovoriť za všetkých, ale minimálne mňa, kamošov, čo poznám, sere, tak je to to, že niektorí, ty si taký statočný bojovník. Taká bojovnica. Ach jej. Ja sa snažím prežiť, doing my best, ale proste, že toto je presne, že akože pravý opak toho, že čo oni si myslia, že v tých onkologických pacientoch akože sa snažia spraviť. No. A hlavne akože keď politik takéto niečo povie, politik, ktorý on alebo jeho strana by sa mali proste starať o to, aby tie nemocnice nevyzerali tak, ako vyzerajú, aby to vzdelanie nebolo také, aké je a tak ďalej. A oni majú ministra zdravotníctva, ktorý podpisuje 2-miliardové tendre. Veď my máme akože aj obrovské percento odvratiteľných úmrtí na Slovensku. Presne kvôli politikom, ktorí to tu riadia a ktorí nad tým majú moc. Akože je to fakt, že šialené, ale to sa môžeme baviť o akejkoľvek oblasti toho zdravotníctva, či sú to pôrody, či je to je téma, do ktorej zase ja akože vidím viac a to je insane. Insane, aký veľký rozdiel je medzi slovenským a zahraničným pôrodníctvom a aký vlastne, že už to, čo tu je, to, čo napredovalo za posledné roky, nie je vďaka tomu, ako to riadi štát, ale napriek tomu. Proste, a to je šialené.